Všetci títo veľvyslanci prešli procesom ako každý iný. Získali previerky, rovnako vypočutia v zahraničnom a európskom výbore. A sú to ľudia, ktorí majú za sebou bohatú kariéru a myslím si, že tu môžu doručiť na svojich pozíciách. Ja predovšetkým chcem zdôrazniť, že pán veľvyslanec Radačovský bude pôsobiť na Cypre, kde Slovenská republika už dlhé roky vedie tzv. Bikomunitný dialog medzi tureckou stranou a gréckou stranou na Cypre a jeho skúsenosti práve ako sudcu si myslím, že môže zúročiť veľmi významne v tejto pozícii. Rovnako pán veľvyslanec Kmec, ktorý má za sebou rovnako, by som povedal, diplomatickú cestu, ktorá si zaslúži pozornosť a Taliansko je pre nás veľmi dôležitý partner. Cítime tam aj politickú spriaznenosť súčasného vedenia a v mnohých veciach môžeme pohnúť aj európsku agendu spoločne dopredu. No a rovnako je to Kazachstan, kde ide pán veľvyslanec Drehák s bohatými skúsenosťami. Kazachstan je jedna z krajín, kde je obrovský potenciál aj z hľadiska energetického, pretože budeme musieť diverzifikovať a Kazachstan je jeden potenciálny partner, ale aj z hľadiska obchodného je to významná krajina. No a v neposlednom rade aj Etiópia. Veľmi dobre viete, že Etiópia je krajina, kde sídli práve Africká únia. To sú krajiny Africkej únie, ktoré nám môžu pomôcť pri našej kandidatúre za nestáleho člena Bezpečnostnej rady OSN. Preto otvárame v Addis Abebe náš zastupiteľský úrad, tak ako otvárame v Tanzánii nielen z toho politického hľadiska, diplomatického, ale aj z ekonomického hľadiska. Čiže ja hodnotím tieto nominácie ako veľmi pozitívne a teším sa na spoluprácu s nimi. Ešte Egypt. A ešte áno, Egypt, ešte do tej vetice nám chýba Egypt. Egyptská arabská republika je krajina, ktorá má významné miesto aj v prepojení na Blízky východ. Zúčastňuje sa mnohých mediácií a rokovaní a Slovenská republika ako krajina, ktorá presadzuje mierové riešenie a dialog, túto krajinu vníma ako strategickú. A rovnako tam vidíme obrovský potenciál z hľadiska ekonomického, ale vieme, že zároveň je tam aj obrovské množstvo slovenských turistov, ktorým je potrebné poskytovať aj konzulárnu činnosť. A toto všetko bude zastrešovať nový pán veľvyslanec Hudec. Nech sa páči. Ja by som sa ešte chcela opýtať na inú tému, že ako vnímate to, alebo teda, že čo robí marketingová firma Jana Mažguta pre Smer. V Lani jej poslal Smer 480 000, tak by ma zaujímalo, že čo robí. Pani redaktorka, už z toho titulu, čo ste povedali, marketingová, robí marketing. A aké videá, lebo žiadna kampaň nebežala? Nech sa páči, obráťte sa na pána Mažguta, určite vám povie. On tvrdí, že konateľko je jeho manželka a nerozprávajú sa doma o práci. Ja som odpovedal. Marketing poskytuje a myslím si, že to robí dobre. Strana Smer má svoju vnútornú štruktúru a myslím si, že je veľmi dobre vybudovaná, tak aby sme dokázali osloviť našich voličov a vysvetľovať im veľakrát aj klamstvá, ktoré šíri nielen opozícia, ale bohužiaľ aj niektoré médiá. A podľa vás je dostatočné vyjadrenie pána Mažgulta, že sa o tom doma nerozprávajú, keď váš volič doma žije z bežnej výplaty a pán Mažgult má takéto vyjadrenia? Sú veľmi dojemné vaše starostlivosti o nášho voliča. O toho sa postaráme určite my a pán Mažgult určite vysvetlí a povie, že akým spôsobom celú vec zastrešuje. Pre nás je dôležité, že ten systém, ktorý máme, funguje a budeme ho používať aj do budúcnosti. Ďalšia otázka. Pán minister, všetkým veľvyslancom spomínam. Nech sa páči. S Cyprom máme teda dobrý vzťah, osvoja tam naši vojaci, vy sa fakt neobávate, že po tom, čo pán Radačovský predviedol vtedy v parlamente, že tam urobí hanbu? Viete, keby... A ja som politik, ktorý už je skúsený, pretože som politik od roku 2002 a všeličo som preskákal. Ale keby na mňa zaútočili takými klamstvami poslanci opozície, ako to urobili aj v prípade pána Radačovského, asi by som reagoval rovnako. Pán Balašek útočí na pána Radačovského? Akú on má kariéru za sebou? Okrem toho, že dostal dôveru našej vlády a sme ho poslali do Bruselu ako veľvyslanca pri NATO, nedokázal absolútne nič. A zabudol na to, že
ako sa hovorí, že bol telaťom bol. Čiže ja som presvedčený, že pán Radačovský má bohatú skúsenosť ako právnik, ako sudca. A možno práve preto aj pán Balašek, lebo pán Balašek bol, pokiaľ si dobre pamätám, v strane Za ľudí, kde bol lídrom pán Kiska, ako jediný historický prezident odsúdený právoplatne. Ale zrejme sa snaží teraz zakryť toto, pretože ten, kto ho odsúdil, bol práve pán Radačovský na základe práva, ktoré platí na Slovensku. Čiže ja práve naopak si myslím, že pán Radačovský môže využiť tie bohaté skúsenosti ako sudca v tomto bikomunitnom rozhovore a dialogu, ktorý tam vedieme už dlhé roky. A som presvedčený, že to bude pridaná hodnota. Nebojíte sa jeho nepredvídateľnosť? Ako nepredvídateľnosť máte na mysli? Napríklad vypustil Holubicu v Europarlamente. Má nejaké politické gestá? Aké politické gestá? To má každý. Poprosím vás, nevymýšľajte si. Nesnažte sa vymýšľať si len za každú cenu, len preto, že je to nominácia našej vlády. Prosím, používajte jednotný meter. Prečo vám nevadila pani Bašáriová? Aká ona mala skúsenosť? Čo je to za diplomatka? Pozrite sa, akým spôsobom komentuje voličov Smeru. Počkajte, prosím vás, ja teraz odpovedám. Dobre? Ja odpoviem tak, ako ja cítim. Pozrite sa, čo hovorí pani Bašáriová na adresu voličov Smeru. Ako ich ponižuje. To vám nevadí? A môžete sa pozrieť na ďalší. Ja som sa jasne vyjadril. Pán Radačovský má bohaté skúsenosti ako sudca, aj ako europoslanec a som presvedčený, že to využije v prospech tohto bikomunitného dialogu na Cypre. Ešte nejaká otázka? Nech sa páči. V parlamente mal nahradiť, alebo môže nahradiť pán Čambal. On má za sebou také malé kauzičky, to sú ostrý slovník, jednej svojej oponentky raz nadresoval slova o obesení, to vám neprekážal, dvakrát máte na sobie. Ani som není prekvapený, že hoci kto pôjde do parlamentu, ak okamžite na neho vyťahnete nejakú špinu. To je presne politika, ktorú robí opozícia a robíte vy média. Čiže poprosím vás, ak si myslíte, že niečo také sa udialo, ja som presvedčený, že pán Čambal vám na to odpovie a myslím si, že toto je dôležité pre neho. On má svoju integritu a myslím si, že ho bude aj presadzovať v parlamente. A ja to rešpektujem, pretože pán Čambal získal dôveru od voličov. A poprosím vás, aby ste to brali do úvahy. A pán Čambal, ako každý iný politik, sa zodpovedá svojim voličom. A takto je správne, lebo máme demokratický systém, ktorý takto funguje. Nie je to, čo povedia novinári, čo klamú novinári, vôbec nehovorím, že všetci, ale to, ktorí si to vymýšľajú veľakrát, alebo aj opoziční poslanci. Ešte nejaká otázka? Ďakujem aj ja. Dovidenia. Toľko minister zahraničných vecí Juraj Blanár. Teraz už vyjadrenie ministra investícií Samuela Migáľa. Že ako pokročili rokovania s bezpečnostnými zložkami u Slovensko-SK? Už sa uskutočnili niektoré rokovania. Mám informácie od pani riaditeľky NASESu, že postupne pracujú na druhej verzii expertnej správy. Čiže nový posudok? Ešte raz, tak ako som povedal, mám také informácie, ako mám. Čiže pracuje sa na ďalšej verzii expertnej správy. Obstojte odvolávanie v parlamente, pán Kutis sa vyjadril, že nevie, teda možno, že sa to bude riešiť na jeseň, že či poslanci za stranu Hlas vás podržia v parlamente. To je moja odpoveď asi na to. Ďalšia otázka, nech sa páči. No, ja by som sa ešte opýtala, že tá expertná správa, ktorú hovoríte, tak tá vlastne, že čo má priniesť, alebo čo neočakávate? Očakávam objektívne posúdenie toho stavu, v akom sa Slovensko-SK nachádza. To sme už niekoľkokrát opakovane komunikovali a objektívne posúdenie toho konkrétneho stavu, také v akom reálne to je a zároveň aj možno nejakým spôsobom zhodnotenie tých navrhovaných riešení. Chcete, aby sa tie zverejnené zmluvy, ktoré boli uniknuté, aj podpísali? Za tých 93 miliónov? Ja nemám absolútne žiaden dosah na podpis týchto zmluv. Čiže to, čo ja chcem, je absolútne irelevantné. Ešte sa chcem opýtať, tá firma, ktorá bola v tej zmluve, jedna z dvoch, tak vlastne jeden člen predstavenstva sa ozval, že po 22 rokoch odchádza z tej firmy kvôli tomu, že sa mu nepáči, akým spôsobom štát obstaráva svoje služby. Je to pre vás nejaký signál? Ešte raz. Člen predstavenstva súkromnej firmy odchádza z tej súkromnej firmy, lebo sa mu nepáči, ako štát niečo obstará. Áno. Tak toto absolútne nebudem komentovať. Ja neviem a nemám sa prečo starať do
do nejakých záležitostí nejakej súkromnej firmy. Nič o tom neviem a počujem to prvýkrát, to čo hovoríte. Všetko? Ja by som sa ešte opýtala teda na inú tému. Ako vnímate, alebo vy ste teraz nominant Smeru, zachytili ste, že by robila firma Jana Mažguta niečo pre Smer? Vôbec neviem o tom absolútne nič. A ako sa pozeráte na to, že dostáva každoročne od štátu peniaze? Minulý rok to bolo 480 000. Je to vnútornou záležitosťou strany Smera, ja to nebudem komentovať. A ako sa pozeráte na to, že Jan Mažgut to vysvetľuje tak, že konateľkou je tam jeho manželka a oni sa doma nerozprávajú o práci? Ja sa tiež nezvyknem doma rozprávať o práci s pani manželkou, pretože ju nechcem zaťažovať mojimi problémami a keď sa rozprávame, tak sa rozprávame väčšinou o súkromných veciach. To, ako doma funguje pán Mažgut, verím, že je šťastne ženatý. Ale ak by vám prišlo 480 000 na účet, asi by ste si to všimli, nie? Keby mi prišlo 480 000 na účet, asi by som už nebol minister a nežil v tejto krajine. Ďakujem veľmi pekne.